pre trh tým, že týmto ľuďom poskytoval nejaké prostriedky. Čiže kritici sociálneho štátu by si toto mali premyslieť predtým, ako urobia zo všetkých sociálnych modelov nejakú predvianočnú charitu. A ešte si spomínal, že je chybou vracať sa nejakým starým ideológom a starým ekonómom pri rozmýšľaní o tom, že ako ďalej. Tak aké ty máš predstavy o tom, že na jakých treba hodnotách by sa mohli stávať tie vízie tej spoločnosti v budúcnosti? Ale ideálne by bolo, keby sa ľudia začali správať normálne. Keby proste prestali s tým spoločensko-manažersko-ideologickým mimetizmom, ktorý ich vedie k tomu, že sa snažia imitovať nejaké príručky, nejaké filmy, nejaké školenia, nejaké prezentácie. Proste keby začali sa naozaj správať tak, ako im ostal nejaký zdravý rozum pod tými nánosmi toho obrovského množstva proste nezmyselných informácií, ktoré nosia v hlave. Proste keby jeden človek, ktorý je manažerom vo veľkej firme, prestal na chvíľu rozmýšľať v excelových vzorcoch a v prezentačných proste priestoroch a vyšiel by medzi ľudí, tak by mu to veľmi pomohlo. Veľmi by mu to pomohlo, napríklad už aj preto, že by zistil možno neuveriteľnú vec, že vo fabrike, kde on je manažérom, robia ďalší ľudia. Že sú to živé bytosti. Že to nie sú jednorozmerné bytosti, ktoré sú tu len na to, aby 8 hodín denne dávali dohromady nejaké komponenty. Ale že sú to ľudia proste s nejakým príbehom, s nejakou históriou, s emóciami, so starostiami. A možno, že by pochopil, že k ľuďom, k živým ľuďom sa má správať inak ako k stronom. To je veľmi dôležité. To by na začiatok úplne stačilo. Druhá vec, ktorá je, myslím si, že veľmi dôležitá, je nepozerať televízor. Ako skutočne proste špeciálne slovenské televízne prostredie, to je ako, ja neviem, či to máme za trest, ale my sme sa už ocitli v situácii, že už ani tá prašivá fráza o tom, že však keď sa ti nepáči, tak si prepni, neplatí. Nemáš si kam prepnúť. To sú všetko rovnaké formáty, všetko rovnaké príbehy, všetko proste je dopredu scenarizované, všetko je storytellingované, všetko je storybuildované, všetko je proste pripravené, vymyslené, zápletky, intrigy, neočakávané udalosti. Točené pod tým istým svetlom, s tými istými titulkami, s tými istými tvárami, z tých istých uhlov, proste nejaká forma akože adrenalínového vizuálneho šoku, neustále akože napätie striedané s uvoľnením, napätie, uvoľnenie. Preboha, veď televízia bolo médium, ktoré voľakedy výrazným spôsobom pomáhalo vzdelávať spoločnosť a kultivovať ju. Dnes robí presný opak, úplne presný opak. Vulgarizuje spoločnosť, idiotizuje ju, debilizuje ju tým najhorším proste spôsobom. A slovenské televízie v tomto sú ako neprekonateľné, hej? Absolútne neprekonateľné. Čiže, a tretia vec, lebo nemá význam dnes hovoriť o tom, že aká bude spoločnosť. Ja vôbec nie som ani futurológ, ani prognostik. Ja si len myslím, že keď sa ľudia začnú správať ľudský, tak zrazu sa tá spoločnosť zmení, ani si to možno nevšimneme, hej? Lebo ja verím, že aj ľudia, ktorí sedia v korporáciách a v dozorných radách a sú akcionármi a sú manažermi a sú tými prevodovými pákami živými systému, aj oni sú ľudia.
aj oni sa proste môžu zmeniť, aj oni môžu začať byť ľudskými, aj oni môžu pochopiť, že proste nemôžem dať 300 tisíc eur na ples v čase, keď Haiti bolo zrovnané so zemou. To nie je možné proste. Tie etické vnútorné rozhodnutia môže robiť každý na svojej úrovni. Čo ich k tomu má primäť tých ľudí, aby sa zmenili? Aby trebárs nezapli telku, aby títo manažéri sa začali schovať ináč? Tak čo ich má k tomu primäť? No napríklad, že ja im to teraz tuto ich o to prosím, že hovorím, že prosím vás, napríklad, hej, že to budete hovoriť aj vy, že to budú hovoriť ďalší ľudia. Že... Ty máš pocit, alebo máš nejakú odozvu zo svojho okolia, že by si mal nejaký reálny taký dopad tým, čo hovoríš, aj píšeš a tak? No preto to robím, inak by som to nerobil. Lebo Orwell síce vravel, že jeho poslaním je, žánrovým poslaním je, urobiť z politického písania umenie. Ale my robíme len politické písanie. Keby som písal umeleckú tvorbu, tak by mi vôbec nevadilo, že nemám odozvu. Lebo by som si to písal do šuflíka. Ale píšem a pokračujem v tom a s množstvom rastúcim čitateľov a spoluautorov a spolupútnikov, lebo nás to pozbudzuje tá odozva. To znamená, že na Slovensku sú reálne ľudia, ktorým už toto prekáže. A je ich čoraz viac. My to proste vidíme na čítanosti, my to vidíme na newsletteroch, na mailoch, ktoré dostávame. Čiže ja verím tomu, že lebo ja stále vychádzam z toho, že je nás viac. Naozaj je nás viac. Proste my musíme byť sústredení a robiť to, čo treba. To, čo sme si vybrali. A potom ľudia možno pochopia, že nám nejde o konfrontáciu ani o konflikt, ale proste o to, aby sa spoločnosť stala ľudskou. Lebo dehumanizácia a v tomto systéme je vlastne najrýchlejším znakom toho, že to nefunguje. Jedna otázka ma ešte napadla, keď si hovoril o tom, že už nie sú tie centra, tie moci, tak dosť populárne sú také tie konšpiračné teórie, ktoré hovoria o tom, že niekde sa stretávajú takí tí, že ich je pár tých hlavných. Čo si o tom myslíš, že takýchto? Konšpiracionisti sú ako zaujímavými producentami literárnych a filmových scenárov, ale realita je oveľa komplikovanejšia ako konšpiracionistické scenáre. Samozrejme, že koncept proste konšpirácie sprísahania tajných spolkov je v Európe strašne starý, aj v Amerike. Traja alebo štyri americkí prezidenti boli obeťami konšpirácie a zaplatili za to svojim životom. Čiže tvrdiť, že konšpirácia neexistuje, je nezmysel. Ale väčšinou sledujú veľmi také, alebo sa teda spoliehajú na taký, ako konšpiracionisti sa vždy spoliehajú na predstavu, že nejaké rozhodnutie hore na špici proste sa zväzie dole a ovplyvní celý svet. A skutoční konšpirátori alebo sprísahanci, politicky predovšetkým, alebo ekonomicky, sa skôr spoliehajú na to, že nejaká kvázi detailná udalosť sa bude vlastne šíriť a metastázovať do politického a spoločenského života. A v tom je veľký rozdiel. Ani vrahom prezidentov sa nepodarilo zrejme dosiahnuť to, čo od týchto aktov očakávali. A proste viera v nejaké historické